Zdravím vás, trolovia a trojice, moje meno je Antifix a ja vás vítam u tretieho special vlogu. Začína trochu inakšie ako obvykle, ale mám na to dôvody. Mám novú pesničku a dúfam, že sa vám bude páčiť. Uvidíme sa chvíľku aj s tou novou pesničkou. Diváci, ešte jedna vec. Ja, čo som dočil ten Party Challenge 3, som to nazval Zdravá výživa. Viete prečo? Ktorí ste to nevideli, jedli sme tam ovocie. To je všetko, čo vám poviem k tomu. Neviem, mňa to len tak zrazu napadlo ešte. To som vyskúšal jeden efekt, popravde. Dobre, no, tak, teraz už nový special vlog začína. Trošku som naopak odbočil. Som sa nesústredil a som zabudol, že je zavreté. Tak musím ísť naspäť. Wow. A trošku fúkal vietor pred chvíľou. Takže už je koniec videa. Ak sa mi video páčilo, hoďte like. Odobrajte, ja sa s vami majte sa krásne a čaute.